20 sekúnd. Dobrý deň, dámy a páni. Teraz na tlačovej konferencii, ktorej témou je nelegálna migrácia, informácie poskytujú prezident policajného zboru Štefan Hamera, viceprezident policajného zboru Damian Imre, riaditeľ úradu hraničnej a cudzineckej polície Robert Kucký a riaditeľ odboru cudzineckej polície úradu hraničnej a cudzineckej polície Branislav Šverenka. Pán prezident, sa páči, dostávam vás slovo. Dámy a páni, pekný deň a vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá sa týka nelegálnej migrácie. Na dnešnej tlačovej konferencii výnimočne vítam aj dvoch nových kolegov, ktorí sa nezvykli zúčastňovať, a to je spomínaný riaditeľ úradu hraničnej cudzineckej polície a jeho kolega pán Červenka, ktorý šéfuje cudzineckej polície. Je to ten riaditeľ, ktorý uteká z policajného zboru po 36 rokoch, pretože sa nezrealizovali opatrenia, ktoré navrhol. V prvom rade, ako sme počuli z politikov, neuzavrela sa slovensko-maďarská štátna hranica. Nesmierne nás mrzí, že v súvislosti s predčasnými voľbami sa v rámci predvolebnej kampane druhým spôsobom zneužíva téma nelegálnej migrácie. Vedeli sme, že k tomu dôjde, nevedeli sme kedy a to sa zníži na túto úroveň. Dnes myslím si, že tieto otázky máme zodpovedané. Videli sme niektoré vyjadrenia, ktoré odzneli vo verejnom priestore zo strany politicky exponovaných osôb,
na adresu aj pána riaditeľa, na adresu práce, ktorú policajný zbor odvádza v tomto boji proti nelegálnej migrácii a samozrejme aj na adresu niektorých konkrétnych policajtov funkcionárov. Možno názor by som dal krátko slovo pánovi riaditeľovi, aby sme hneď argumentačne vyvrátili ten nezmysel, ktorý odmiet toho, že nevedel sa na to ďalej pozerať a práve to odchádza, lebo napríklad také opatrenia ako uzavretie štátnych hraníc s Maďarskou republikou nebolo zrealizované, hoď on to navrhoval. Ja za mňa môžem povedať, že pán riaditeľ to nikdy nenavrhoval, pretože v minulosti aj v súčasnosti sme to považovali za nezmyselné opatrenie. Prečo k tomu sa dostaneme počas tlačovej konferencie, ale som rád, že v tomto sme vždy boli, aj sme v zhode s pánom riaditeľom Úradu hraničnej cudzineckej polície, ktorý mimochodom bol dlhoročný funkcionár aj za bývalých vlád, dvojnásobného premiéra alebo aj pána Pellegriniho. A kolega vedomého pán Červenka je dlhoročným šéfom cudzineckej polície v rámci polície SR. Takže ja v podstate ako Štefan Hamran som týchto dvoch skúsených funkcionárov zdedil, keď som nastúpil ako prezident policajného zboru a dostali šancu, pretože pána Červenku poznám ešte zo školských lavíc, takže viem, že je to odborník a pána Ľudského som vnímal už ako veliteľ špeciálnej jednotky, takže vždy sa venovali tejto problematike, považujem sa odborníkom identické funkcie ako dnes. Poprosím pána Ľudského možno pár je v tom, že radšej odchádza kvôli tomu, že sa neuzavrajú tie štátne hranice. Ďakujem vám pekne za slovo. Ja by som chcel uvidieť všetko na pravú pojedu. Ja som som ďal, že Daniela neuviedol služnou pomere sú v roku 1987. Ešte som si všetky studiace a neriece policie v rámci policiálne bolo zapadlo do vejitosti na úrade. Mimo iné som povzal 10 rokov ako prvý za České rečiteľa úradu. Sám 10 mesiacov viedol úrad do kúpovej pomoci následne a potom spolu stále do funkcie nejakých výrobných poradní. Mňa veľmi vrazí, že môj odchod je vnímaný ako to, že sa nespoňuje moje požiadavky. Ako viete úradu som vždy i teraz v minulosti predkladal návrhy, ktoré by mali byť prijaté na riešenie problematiky či už legálnej alebo nelegálnej migrácie. Tak mi to bude aj teraz. Ja som povedal, že som sa podielal na skupe do Európskej únie, na všetky členské hodnoty, aby sme Slovenská búka uspela, myslím, že na výbornú, a takto to bude do budúcnosti. A osobne si myslím, že aj môj odchodov v rámci úradu mestskej polície je dostatočný počet takých kvalitných ľudí, ktoré si môžu zastať aj funkciu riaditeľa úradu. Takže nie je to nič osobné, jednoducho čadlostko do toho, že som si odpracoval aj v tých najťažších dobách, kde to bola migračná kríza, rušenie hraničných kontrol, ako som hovoril, všetko si hodnotí na svoju úlohu. A ja by som mohla využiť možno to pán prezident na to, aby som aj policiantom našej služby poďakoval za prácu. Zvlášť poďakoval za prácu aj v súčasnosti, ktorí odvádzajú na úrovni cudzineckej polície. A my vnímajú všetkých policiantov, ktorí nám pomáhajú spoločne riešiť problém sekundárnej migrácie. Nie je to podľa mňa úradu hraničnej cudzineckej polície, ale vnímame to tak, aspoň dúfam, že je to podľa mňa celého policajného zboru a spoločnými silami musíme podľať na tú situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Pán riaditeľ tento rok už avizoval, že v priebehu tohto kalendárneho roka ukončí svoje pôsobenie. Viacerí policajti samozrejme sa zariadia, predpokladám, že tak vieme, že máme valorizáciu výsledných dôchodkov, a je to absolútne pochopiteľné aj racionálny krok v prípade tých, ktorí to mali naplánované, že ukončia svoj služobný pomer tento rok. Bolo by to veľmi netérim vytknúť, že odchádzajú spôsobom, aby tie výsledné dôchodky, na ktoré pracovali 30 plus rokov, takže podľa môjho názoru si to zaslúžia. Dobre, poďme ďalej. Ešte jedna poznámka, že pán riaditeľ má za sebou naozaj veľmi náročné obdobie. Nelegálna migrácia, nebolo to len o tom, bolo to aj o podopatreniach, ktoré sa ich dotýkali a bolo to takisto o vojne na Ukrajine. Okrem toho, ako spomínal, za bývalej vlády sám 10 mesiacov riadil taký pozak UHCP. Je to pre mňa nepochopiteľné, že 10 mesiacov niekto nemá riaditeľa. Takže je to enormný nápor na tých ľudí a ani sa nečudujem, že jednoducho sú unavení z tej dlhoročnej služby.
poprosím prvý slajd, je taký špecifický. Mnohí politici samozrejme nevnímajú ten náš odborný priestor, lebo nie všetko prezentujeme v verejnom priestore, jednoducho nie je čas, iba také hektické obdobie. Toto je fotografia z minulého týždňa v obci Bela, kde sa podpisoval dodatok v dohode o spolupráci medzi Maďarskou a Slovenskou políciou, čo je podstata tejto dohody, ktorú veľmi privítala maďarská strana, pretože my sme ju navrhovali. My sme totiž mohli pôsobiť len v príhraničnom pásme slovensko-maďarskej štátnej hranice, čo znamená, že nevedeli sme sa podieľať na tých protimigrantských opatreniach na celom území Maďarskej republiky, aby sme pomáhali maďarskej strane, ktorá je naozaj tiež v koncoch so svojimi silami. Čo bol veľký problém, nevedeli sme im pomáhať napríklad s eskortovaným nelegálnym migrantom na srbsko-maďarskú štátnu hranicu. Myslíme tých, ktorých sme spoločne na slovensko-maďarskej štátnej hranici zadržali. Dávam do pozornosti, že maďarská strana opakovane nám oznámila, že v prípade zavedenia kontrol na štátnych hraniciach od nás nebude preberať tých nelegálnych migrantov podľa readmisnej dohody, to znamená, všetci zostanú u nás. Je to politické rozhodnutie, kde my ako polícia nemáme manévrovací priestor. Maďarská strana oficiálne rokovanie vyhlásila v podstate, že readmisie sú neúčinné, ja to môžem potvrdiť, že sú neúčinné, prečo v tom sa dostaneme za chvíľočku. Čo je ale pre nás podstatné, aby sme maďarskej strane vedeli pomáhať, lebo nemajú kapacity, oni nestíhajú prevážať tých nelegálnych migrantov, ktorých zadržíme na maďarskom území do Srbska. A pre nás momentálne je to záchranné koleso. Nie na území Slovenskej republiky zadržať, ale ešte v príhraničnom. Že my na to nemáme kapacity, nemáme na to vytvorené materiálne technické podmienky. Roky si pýtame od ministerstva vnútra napríklad autobusy alebo mikrobusy, ktorí by sme vedeli pomôcť na maďarskej strane. Zatiaľ ich nemáme k dispozícii. Ale čo je podstatné, je podpísaná dohoda, takže môžeme pôsobiť aj na rumunsko-maďarských, samozrejme na srbsko-maďarskej a na ukrajinsko-maďarskej štátnej hranici a pomáhať našim maďarským kolegom, aby sme to blokovali, aby to nešlo týmto smerom. Poprosím ďalší slajd. Častokrát sme boli kritizovaní, že s maďarskou stranou nespolupracujeme. To je ocenenie od ministra vnútra Maďarskej republiky. Je adresované nepatrí mne ako uznanie pomoci a podpory poskytovanej policajným prezidium. V tejto súvislosti by som sa chcel poďakovať všetkým policajtom, ktorí ruku priložili k tomu, aby sa v rámci našej krajiny žilo bezpečnejšie a boli v prvej línii boja s nelegálnou migráciou. Podotýkam, je to najvyššie vyznamenanie štátne, ktoré môže maďarský minister vnútra udeliť. Udelili ho v tomto roku v marci 2023. Určite nie náhodou. Nesmierne ma mrzí, že doma politici nedokážu oceniť prácu polície, ktorá v mnohých prípadoch naozaj na kolenách rieši tie problémy, pretože máme hlboké podstavy. Dokážu to oceniť v zahraničí, z hodou okolností v Maďarsku, kde sa najintenzívnejšie bojuje s nelegálnou migráciou, konkrétne po balkánskej trase. Počuli sme v niektorých politických reláciách cez víkend, že Maďarsko by malo začať chrániť svoju hranicu. Pardon, srbsko-maďarská štátna hranica je intenzívnejšie chránená ako slovensko-ukrajinská štátna hranica, k tomu sa dostaneme konkrétne v číslach. Poprosím ďalší slajd. Takto vyzerá, sledujte prosím nás teraz len tú modrú líniu, to je tá sekundárna tranzitná nelegálna migrácia po balkánskej trase. Vidíte, že kým v rokoch 15-16 bolo 700, 300, 174 osôb, jednoducho sme neboli na trase. Nedá sa ten stav porovnať so súčasným stavom, keď v priebehu tohto kalendárneho roka sme zaznamenali 24 520 prípadov konkrétne nelegálnych migrantov po tejto trase. A my si kladieme otázku, že čo je toho príčinou? Samozrejme, že to má svoje príčiny. Za prvé, enormne narastol ten počet v porovnaní s rokom 15-16. Jednoducho obrovské množstva sa uvoľnili najmä v Sýrii v dôsledku tých zemetrasení. Kumuluje sa to v Turecku. Európska únia vyzýva Turecko, aby ich nevracali do krajiny pôvodu, pretože tam nie sú na to vytvorené podmienky, aby ich tam mohli vracať a vyzývajú takisto všetky ostatné členské štáty. K tomu sa konkrétne dostaneme.
drvivá väčšina, viac ako 97% sa hlási k sýrskej národnosti. Samozrejme, že to preverujeme v rámci jednotlivých konaní o administratívnom vyhostení a tieto čísla my máme v rámci tohto konania potvrdené. Poďme sa teraz pozrieť na to, že aké môžu byť príčiny, okrem toho, že enormne narastla tá nelegálna migrácia všade v Európe, nielen po tejto trase, aj v Stredozemné more. Všetky krajiny evidujú obrovský pohyb na svojich trasách. Poprosím ďalší slide. Takže na jednej z politických tlačových konferencií nám vysvetloval bývalý trojnásobný minister vnútra a premiér, že slovenská polícia vydáva potvrdenie o zotrvaní na území SR. A že tlačili to v podstate do roviny, že tí policajti robia niečo protiprávne. Dávam do pozornosti niektorým politikom, že polícia koná v intenciách a na základe zákona. My neprijímame zákony v Národnej rade Slovenskej republiky. My sa riadíme tými zákonmi, na ktorých sa uznesú a ktoré sú schválené v parlamente. Takže nám ten manévrací priestor v podstate vymedzuje parlament. Tak sa pozriete na tieto dva návrhy, tak jeden je z dielne bývalého podpredsedu vlády a ministra vnútra, z hodovokonosti je to bývalý trojnásobný minister vnútra, pán Kaliňák. A na druhej strane vidíte už samotný vládny návrh, do ktorého bol premietnutý ten návrh podpredsedu vlády a ministra vnútra za vlády pána Roberta Fica. Čo treba vedieť o tom? Došlo k zmene zákonu o pobyte cudzincov. To potvrdenie, ktoré je dnes kritizované, že vydáva slovenská polícia, vydáva na základe novely zákona o pobyte cudzincov, ktorú predložil do parlamentu konkrétne Robert Fico a pán Kaliňák. Tento návrh prešiel, dostal sa do zákona a tá norma je účinná. Policajt nemá iný manévrovací priestor, len v rámci toho administratívneho konania, na konci toho administratívneho konania, je to konkrétne konanie o administratívnom vyhostení, vydá toto potvrdenie o zotrvaní na území SR. Podotýkam, na celej trase sme jediní, ktorí takéto potvrdenie vydávajú. Samozrejme, že na to zrejme nelegálna migrácia reagovala najmä prevádzači, ktorí sú známi tej problematiky. A presne to ustanovenie, ktoré do zákona dostali títo dvaja politici, nám dnes robí šarapatu a hromadia sa nám nelegálni migranti, ktorí čakajú na toto potvrdenie. Čo spravila slovenská polícia? Samozrejme, v máji tohto roka sme navrhli, keď neboli ešte také čísla, ktoré sme predvídali na rozdiel od nich, aby sa toto ustanovenie zákona jednoducho znovelizovalo, aby bolo zmenené, aby ani náhodou nenapadlo nikoho prísť na Slovensku kvôli tomuto písomnému potvrdeniu. Poprosím ďalší slide. Takže súčasné znenie zákona, ktoré novelizoval bývalý trojnásobný premiér, znie takto. Vydá tomuto štátnemu príslušníkovi tretej krajiny písomné potvrdenie. Vidíte tam vy nejaký manévrovací priestor pre policajta? Vydá. Nemôže, není to na jeho zvážení, jednoducho musí vydať. Policajti postupujú podľa zákona presne tak, ako to predpisuje litera zákona. Návrh predložený úradom hraničnej a cudzineckej polície z mája tohto roka 2023 sa snažili korigovať toto ustanovenie 61a, to v tom kontexte, aby tam bolo napísané, že môže vydať. Čiže nemusí ho vydať za každých okolností. Toto nám bolo zamietnuté na sekcii legislatívy. Tento návrh znova predkladáme a snažili sme sa, ak sa nemýlim, teraz predložiť ako vládny návrh. Toto opatrenie zo zákona jednoducho musí zmiznúť, ale je to pre mňa zvrátené zmýšľanie, ak nám to vytýkajú takí politici, ktorí z hodou okolností toto do zákona konkrétne obsahujú. Poprosím ďalší slide. A teraz poďme k ďalším rozhodnutiam, ktoré skomplikovali život policajtom. V roku 2013 bývalá vláda trojnásobného premiéra
prijala stabilizačný krok vo vzťahu k sociálnemu zabezpečení policajtov. Zmenil sa zákon o sociálnom zabezpečení, aby sa stabilizoval, aby sa mohli aj do budúcnosti vyplácať tie výsluhové dôchodky. Áno, takže čo to prinieslo? Dnes už nestačí odpracovať 15 rokov a nie z najlepšieho roka vám vyrátavajú výsluhový dôchodok, ale na základe tej novely z posledných 10 rokov a vyrátavajú vám priemer. To znamená, že pre nových policajtov je to menej výhodné. Samozrejme, že aj civilný sektor to zaregistroval, že už nestačí 15 dní, najlepšieho roka mi vyrátali dôchodok, tak moji civilisti si povedali, že nemám záujem už byť, nie je to až také lukratívne byť policajtom, okrem toho je to mimoriadne náročné povolanie. Prudko nám začal klesať počet uchádzačov o službu v policajnom zbore. Čo spravila vtedajšia vláda v roku 2016? No, prijali ďalšie opatrenie, ktoré nám zasadilo zásadnú ranu a zdeštruovalo personálne stavy policajného zboru. Dnes, že nemáme policajtov, je dôsledok konkrétne tohto opatrenia z 1. januára 2016, v zmysle ktorého zvýšili vekovú hranicu z 18 na 21. To znamená, že skončili ste ako stredoškolák, chceli ste sa stať policajtom a štát, vtedajšia vláda vám povedala, nemôžete sa stať policajtom, podľa nás nie ste zrelí na to. V minulosti sme boli, a ja som tak nastupoval, dnes sa nejakým zázračným spôsobom naša mládež zmenila do takej miery, že v 16. na 19-20 roční mladíci nevyhovovali. Čo sa stalo? No nečakali 3 roky na to, aby sa stali policajtmi, našli si uplatnenie na trhu práce v nejakom úplne inom segmente. O koľko policajtov sme prišli, vidíme dnes, keď policajný zbor navrhol legislatívnu zmenu, ktorá prešla v parlamente, tlieskam, vrátili sme to na 18 rokov, inak nám budú nastúpať hlavne 19 roční, kvôli tomu, kedy končia tú strednú školu. Čo sa stalo? Zistujeme, že tretina všetkých uchádzačov spadá presne do toho vekového pásma 18 až 21. Znamená to toľko, že ročne nám pribudne asi 1500 uchádzačov nových, lebo teraz ich máme 3,5, budeme ich mať zrejme podľa týchto predložkov viac ako 5000. A úspešnosť majú tí mladí ľudia v rámci výberka tretinovú, 30% zhruba úspešnosť. To znamená, že od roku 2016 sme prišli ročne zhruba o 500 mladých ambicióznych policajtov, ktorí to chceli robiť z presvedčenia. A počas 8 rokov je to 4000 policajtov. Nová krv, ambiciózna. Dnes nám chýba 1857 policajtov ku dnešnému dňu. Nevieme naplniť stavy. Takže dávam do pozornosti vládnym predstaviteľom z roku 2016, aby si tento graf veľmi podrobne naštudovali. Čo spravila vláda? Zistili, že klesajú tie čísla, klesali kvôli novému sociálnemu zabezpečeniu. Aby to stabilizovali, nie, dáme ešte jednu ránu policajnému zboru, tak začali ďalej klesať tie čísla, vidíte to na grafe. Tieto čísla máme zo sekcie personálnej a sociálnych činností, to nie sú moje čísla. Vymysleli inštitút kadeta, ktorý sa neosvedčil, však sme ho aj zrušili teraz. Stávalo sa nám, že 20% kadetov nevedelo spraviť previerky, konkrétne psychotesty na vstup do PZ. Vyštudovali 3-4 rokov, nestravili vstup, museli zaplatiť za školu 25 000 eur, ak sa nemýli. Toto je výsledok práce bývalých vlád trojnásobného premiéra. Dnes, ak mi niekto povie ešte raz, že nemáme dostatočný počet policajtov, tak túto tabuľku mu obúcham o hlavu. Môžeme ísť na ďalší slajd, ale predtým ešte jedna pripomienka z mojej strany. Vy ten graf nemáte, ja ho mám. Mám tu aj porovnanie odchodov a príchodov do policajného zboru. Tu vám poskytneme potom. Je to premietnuté do konkrétnych čísiel. Za posledných 14 rokov sme mali iba 2 kalendárne roky, kedy prišlo do zboru viac policajtov, ako z neho odišlo. Teraz môžeme si tu ten horúci zemňák prehádzovať, ktorý policajný prezident to zapríčinil, alebo ktorá vláda to zapríčinila, všetko. Cakom, pak,
všetci sú zodpovední za to, že v policajnom zbore ubúdajú policajti, ale ten graf nám to rozmenia na drobné a zhruba vidíte, kde sú tie príčiny. Nemáme ľudí, snažíme sa dohrať tých 8 rokov výpadku a od nás chcú niektorí politici, aby sme uzavreli slovensko-maďarskú štátnu hranicu. Slovensko-maďarská štátna hranica má 655 km. Slovensko-česká má 255. Česká polícia na tom vykrvácala, keď ju chránila vrani a mimochodom nikdy nenavrhla uzatvorenie štátnej hranice a jej kontrolu, pretože vedela racionálne vyhodnotiť, že na to nemá síly a prostriedky. To nám bolo potvrdené na rokovaní. Bolo to čisto politické rozhodnutie, ktoré by sme našťastie i tu nepodľahli a vláda svojim nariadením nenariadila hraničné kontroly a uzatvorenie hranice, ktorú nemôžete uzatvoriť, lebo narazíte na šengenský kódex, v tom sa dostaneme. Je to 655 km, 3,5-krát dlhšie ako Slovensk, ako maďarsko-srbská hranica. Je tam 35 hraničných prechodov, ďalších 80 ciest, ktoré sa dajú prejsť autom a viac ako 500 km dlhá zelená hranica. Len pre porovnanie, aby slovenský občan mal predstavu o tom, čo to znamená. Čechov to stálo 255 km uzavrieť, 800 tisíc eur týždenne. My máme skoro 3-krát dlhšie. Nás by to stálo cez 2 milióny týždenne, 80 miliónov mesačne, cez 100 miliónov ročne, len to, že tam máte policajta, ale neviem, kde by sme tých policajtov zobrali, pretože musia plniť úlohy aj v rámci iných služieb. A teraz vám poviem, ako by to vyzeralo, keby sme uzavreli slovensko-maďarskú štátnu hranicu. Maďarsko-srbská má 150 km bod na 175 km, ktorú majú alebo hraničia zo Srbska. Keď nemali dvojité obvodenie, senzory tlakové, pohybové, rôzne čidlá, drony a každý kilometer motorizovanú viadku, tak tých 175 km chránilo 8 tisíc policajtov úrekov. Aj tak prešli nelegálne migranti. 8 tisíc. My ju máme 3,5-krát dlhšie. Nemáme toľko policajtov, toto vy násobíte. Keby sme tam rovno nahnali aj ozbrojené sily, aj tak by nevieme hermetickým zatvoriť. A Maďarom sa tam pri týchto počtoch nepodarilo. Čo spravili Maďari? Postavili, že obidve otvárajú a nie desiatky ľudí, idú cez to obvodenie dvojité, ale stovky. Je to nový modus operandi, ktorý nám teraz veľa oznámil policajný prezident všetmaďarskej policie a zatiaľ sú bezmocní. 2000 ľudí, denne 1000 chráni maďarsko-srbskú štátnu hranicu. To len aby ste mali predstavu, ak tam chcete mať 1000 policajtov, tak potrebujete mať 5500 v smenách na 175 km. My máme 655. Takže púšťať sa do uzavretia slovensko-maďarskej štátnej hranice, ja naozaj držím palce budúcemu vedeniu polície, aj politickej garnitúre, ktorá sa odhodlá ísť do tohto absolútne racionálne neopodstatneného kroku, ktorý mimochodom polícia nevie urobiť. Nemá na to sily a prostriedky. Poprosím ďalší slajd. Toto je procedúra, ktorá bola kritizovaná, zmena celej balkánskej trasy, jediná krajina, ktorá každého nelegálneho migranta zavedie do systému, do našej migry. Skontrolujeme ho v databáze Interpolu a Schengenskom informačnom systéme. Preto sa nám stáva, že sme zachytili napríklad naposledy dvoch teroristov, ktorých mimochodom nevieme vyhostiť kvôli mimoriadnej situácii, ktorú sme navrhli zrušiť, ale nedá sa. Kvôli ministerstvu zdravotníctva, čo sme si vydiskutovali a sme pochopili tie argumenty, ale je to patová situácia. Snímame ich odtlačky, fotografujeme ich, preverujeme už uspomínaných ich databázach a keď sú to Sýrčania a v Afganistánu, jednoducho ich nevieme vyhostiť, lebo je tam administratívna prekážka ich vyhostenia. Rozhodla tak Európska únia. Buď patríme k tej únii a dodržiavame to európske normy, alebo tam nepatríme a môžeme si robiť, čo uznáme za vhodné. Na konci tejto procedúry každého, kto nie je Sýrčan alebo z Afganistanu, vieme administratívne vyhostiť. Poprosím ďalší slajd.
To je nariadenie Európskeho parlamentu, len aby niektoré veci boli úplne jasné. Migrácia, prekročenie vonkajších hraníc veľkým počtom štátnych príslušníkov tretích krajín samo o sebe nemožno považovať za ohrozenie verejného poriadku. Nelegálni migranti, najmä Sýrčania, nachádzajúci sa na území Slovenskej republiky, zatiaľ nespáchali jeden jediný trestný čin, nedopustili sa jediného priestupcu. Máme ešte zvláňaška evidovanú nejakú kyčinku, kde nepoznali systém elektronických pokladní a odišli bez toho, ktorý upozorňujú zaplatky. Polícia je pripravená zakročiť proti každému, kto poruší zákon, bez ohľadu na to, akej národnosti je alebo z akej krajiny prišiel. Netýka sa to len migrantov zo Sýrie. Zatiaľ nevidujeme absolútne žiadne konanie, ktoré by si vyžadovalo nejaký zásah policajného zboru. Poprosím ďalší slajd. Boli sme veľmi častokrát zo strany politických exponovaných osôb kritizovaní, že majú sa zaistiť, majú sa obmedziť na osobnej slobode a majú sa umiestniť v našich tzv. UPZ-kách, útvary policajného zaistenia v Sečovciach a v Medvedove. Je to nezákonné. Je to protiprávne. Česká polícia sa touto cestou vydala a na rokovaní, kde bol prítomný ešte vtedajší náš premiér pán Hegyer, český šéf polície, ministri vnútra v Prahe, bol som tam aj ja, nám to bolo oznámené, že české súdy klepli českej polícii po prstoch a zrušili toto opatrenie ako nezákonné a boli nútení zo zaistenia všetkých Sýrčanov prepustiť. Nemienime slovenská polícia porušovať zákony, my ich dodržiavame. Ako nám to nalinajkoval parlament, tak v tých intenciách sa slovenská polícia pohybuje. Okrem toho, ako som spomínal, Češi to vyskúšali, jednoducho neúspeli. Platí aj dnes, že nemôžeme vyhostiť tých Sýrčanov. Prihlásili sme sa k ženevskému dohovoru, ja ho nemieni porušovať a myslím si, že ani moji podriadení kolegovia, ak to niekto od nich vyžaduje, musíme povedať nie. Máte tam jasne napísané, za akých okolností nemôžeme niekoho vyhostiť. Poprosím ďalší slajd. Toto je podstatné uznesenie Európskeho parlamentu z 11. marca, ktorý veľa odporúčam niektorým prečítať si naozaj podrobne, bod 39, kde pripomína všetkým členským štátom EÚ, že Sýrčania nie sú bezpečnou krajinou. Ten návrat by mal byť bezpečný, dobrovoľný, dôstojne informovaný a taký dnes nie je možné vykonať. Vyzýva členské krajiny, aby nemenili svoju politiku vnútroštátnu tak, aby bolo možné určité kategórie Sýrčanov vyhostiť z územia členského štátu. Špeciálne sa obrácia na Libanon a Turecko, aby pozastavili deportáciu týchto Sýrčanov späť do krajín ich pôvodu, pretože tam nie sú vytvorené podmienky na to, aby to mohlo byť realizované v súlade s európskym právom. Toto je veľmi dôležité a na to nadväzuje ďalší slide, poprosím. To je článok 6 rozhodnutia o návrate, to je tzv. Návratová smernica, ktorá je obligatórna transpozičná norma, ktorú si každý členský štát prevzal. Teraz si veľmi pozorne pozrieme. Členské štáty musia vydať rozhodnutie o návrate každého štátneho príslušníka tretej krajiny, ktorý sa neoprávnene zdržiava na našom území. To znamená, príde Sýrčan a my ho administratívne vyhostíme. Vieme, že jeho nemôžeme. Príde nejakej inej štátnej príslušnosti, Iračan, tak musíme ho administratívne vyhostiť. Je tam ale odsek 3. Členské štáty nemusia administratívne vyhostiť. V tom prípade, ak si jedna krajina od druhej, napríklad v rámci readmisky, takého občana tretej krajiny prevezme. Ale platí pre neho povinnosť, že v takom prípade musí postupovať podľa odseku 1. To znamená, že ja môžem od českej polície prevziať Iračana, ale podľa návratovej smernice, ku ktorej sa Slovenská republika zaviazala, musím to Iračana administratívne vyhostiť. Viete, že v prípade Sýrčanov administratívne vyhostenie nie je možné a preto nefungujú readmisné dohody, preto nám Maďarská republika neberie ani jedného nelegálneho migranta, oznámil to priamo ich minister na rokovaní ministrov Maďarska a Slovenska, že nepreberú ani jedného. Je to politické rozhodnutie, mne on neprináleží komentovať, ale musím sa zariadiť ako šéf slovenskej polície, že maďarská polícia okrem tých, ktorí v rámci
cezhraničného prenasledovania prekročili hranicu a boli zadržaní, tých nám Maďari zoberú. A to je pár desiatok prípadov. Tie masy, ktoré smerujú do Nemecka, nie na Slovensko, nie do Českej republiky, nežiadajú u nás o azyl, smerujú priamo do Nemecka a rôznymi trasami. Mal som rokovanie aj s chorvátskym policajným prezidentom, potýkajú sa s tým istým, odkedy vstúpili do Schengenu, že pribúdajú nelegálni migranti, nevedia sa s tým poradiť a smerujú ďalej do Nemecka. Presne tak, ako u nás. Takže z mojej strany zhruba toľko. Ešte jednu informáciu by som dodal, že kontrola tej vonkajšej hranice nemôže byť len v záujme tej krajiny. To nám to predpokladá kódex šengenských hraníc, ktorej sa týka, alebo ktorej je tá vonkajšia hranica. Ale všetkých krajín, aj tých, ktoré sú na vnútorných hraniciach, by mali pomáhať tej krajine, ktorá sa s tým potýka. Srbsko-maďarskú štátnu hranicu momentálne stráži Slovensko, Turecko, paradoxne, Rakúsko a Česká republika. Kde sú ostatné európske krajiny? Nie my sme cieľovou krajinou. Všetko to prúdi do západnej Európy, my sme len tranzitná krajina. Nemôžeme stávať oproti dňa, predpokladám, že na tom sa zhodneme na vnútorných hraniciach, ostaté drôty vo výške 5 metrov a investovať do toho miliardy. Predpokladám, že na to nemáme ani rozpočet a také rozhodnutie by, predpokladám, nikdy nepadlo. Polícia na to nemá kapacity, jednoducho šengenskú vnútornú hranicu uzatvoriť obdobným spôsobom ako slovensko-ukrajinskú alebo srbsko-maďarskú je nemožné, je to nonsens. A vidíte, že kto stráži tú srbsko-maďarskú štátnu hranicu, sme tam samozrejme aj my, pretože je to pre nás prvoradný záujem, aby sme to všetko blokli ešte na srbskej hranici, ak nie, tak minimálne na vnútrozemí Maďarska a snažíme sa čo najviac nelegálnych migrantov pochytať v prihraničnom území na slovensko-maďarskej štátnej hranici. Samozrejme, nie je to jednoduché. Momentálne vám môžem s kľudným svedomím vyhlásiť, že žiadna európska krajina nemá recept. A sú krajiny, ktoré patria už k cieľovým ako Rakúsko. V Rakúsku v desiatkách tisícov už žiadajú o azyl. Takže česká polícia, aj rakúska polícia krváca, samozrejme, že aj tá slovenská, maďarská polícia nemá kapacity žiadať nás o pomoc. A my máme hlboké podstavy, ktoré boli zapríčinené absolútne nezmyselnými krokmi v rokoch 2016 až 2020. Ešte možno som poprosil pána riaditeľa v kuzmienskej polície k tomu opatreniu z novembra 2022, kedy slovenská polícia sa snažila tiež zmeniť paragraf 77 zákona o pobyte cudzincov. V čom to spočívalo? Mimochodom tiež nám nebolo vyhovené. Ďakujem pekne, pán prezident. Úrad zahraničnej cudzineckej polície je ako gestor zákona o pobyte cudzincov sa priebežne snaží okrem teda tých obligatórnych legislatívnych zmien, ktoré musíme na základe predzatia európskych smerníc riešiť aj zmenu legislatívy na základe vlastnej analýzy rizik, respektíve na základe vývoja migrácie ako takej. Aj vlastne minulý rok sme takto vypracovali novú zákona o pobyte cudzincov, ktorá bola v parlamente v novembri roku 2022 a ktorá bohužiaľ nebola schválená v parlamente. A práve táto nová okrených vecí riešila práve aj situáciu s nelegálnou migráciou na balkánskej trase takým spôsobom, aby odľahčila cudzineckej polícii niektoré zbytočné administratívne úkony, ktoré dnes musíme vykonávať a ktoré neúmerným spôsobom zahlcujú vlastne cudzineckú políciu. O čo sa išlo, chceme zmeniť vlastne postupy tak, aby v prípade, keď ja dopredu viem, že sa jedná osoba, ktorá je nedopustiteľná, to znamená, že osoba, ktorá je do Sýrie, že sme zbytočne nezačínali konanie o administratívnom vyhostení, ale naopak urobili bezpečnostné previerky, stotožnili osobu a teda keď sa skutočne potvrdí, že osoba nie je vyhostiteľná, čiže je teraz z tej Sýrie alebo Afganistanu, tak by sme ďalej tú osobu už neriešili na administratívne vyhostenie, ale by automaticky dostávala zotrvanie na osobe Slovenskej republiky. To bola jedna zmena. Druhá zmena, ktorú sme chceli riešiť, ktorú aj pán prezident spomenul, ktorá bola dosť podstatná pre nás, alebo nás dneska svojím spôsobom zväzuje, čo výrazne ruky v súvislosti s výkonom vyhostenia cudzincov, to je skončenie krízovej situácie v súvislosti s COVID-19. To paragraf
riešenia účinnosť od 31. januára 2023. Bohužiaľ tiež teda bolo to súčasť tej novely, ktorá v parlamente neprešla. A vlastne do dnešného dňa oficiálne nesmie vykonávať nútené návraty cudzincov, ktorí boli vyhostení. Tento paragraf nám to vlastne zakazuje. A tým pádom vlastne aj osoby, ktoré by sme vyhostiť mohli, nesmieme vyhostiť, pretože tento paragraf nám to zakazuje. Ešte jedna doplňujúca informácia. Videl som, že viacerí politici kritizovali, že napríklad mala by byť nasadená aj armáda alebo naše ozbrojené sily. 13.6.23 tento rok sme požiadali o nasadenie alebo vyčlenenie síl, našich ozbrojených síl, konkrétne našej armády. Zatiaľ nám vyhovené nebolo. Prichádzali sme aj z toho, že vedeli sme, že jednoducho tie čísla budú zrejme eskalovať, pretože eskalujú žiadne v Európe. Tie čísla sú obrovské. Ale ako som spomínal, zatiaľ na tomto smere vyhovené nebolo, ak sa nemýlim, stojí to na ministerstve obrany, ako sa k tomu postaví obrana, ako sa k tomu postaví vláda Slovenskej republiky, uvidíme, ale tie síly a prostriedky by sme potrebovali bytosti najmä eskortovaní. Vidíte, že kritizujú nás, keď vyťahneme tých ľudí z intravilánu alebo z centra jednotlivých miest, kde máme zriadené pracoviska cudzineckej polície. Práve kvôli tomu to robíme, aby tam nedokázalo v styku s tými občanmi, aby to nevyrušovalo každodenný, pokojný, bežný život našich spoluobčanov. A prezentujú to spôsob, že niekde v lese ich ukryjú. Teď my ich nemusíme ukrývať. Oni sú prítomní v celej Európe. V Chorvátsku, v Maďarsku, v Bulharsku, v Rumunsku, všade sú. V tisícoch sa pohybujú. My ich nemusíme skrývať. My sa ich snažíme vyťahnuť tam, že kde s nimi pracujeme a je to zdlhavé, kde nám to trvá nejaké tie dni, aby zbytočne nesedeli v centrách miest. A bolo to samozrejme, bohužiaľ, politicky veľmi výrazným spôsobom zneužívané. Teraz je kritizované aj to, že ich vyťahujeme mimo tých miest a obcí a snažíme sa ich tam vybaviť čo najskôr. Veľmi precízne, tak aby sa nám nemohlo stať, že nebudeme vedieť, kto je na území Slovenskej republiky. Preto každého jednotlivého, na rozdiel od mnohých iných členských štátov, kontrolujeme a nadzorujeme do nášho systému, čo je prasné. Také kapacity nemáme. Na záver mi dovolte, aby som sa poďakoval, nie je to len zásluha polície, že to zvládame, je to zásluha aj niektorých miestnych samospráv, aj miestnej štátnej správy a samozrejme aj inovládov, niektorých neziskových, takže toto cestou by som chcel poďakovať, že pomáhajú tej polícii a v podstate nám všetkým, aby sme to zvládli. Predpokladáme, že ten tok nelegálnych migrantov sa príchodom skladnejšieho počasia výrazne zníži, ale toto je pík, tento musíme prekonať. A chcel by som sa poďakovať aj všetkým zodpovedným ľuďom, aj politicky exponovaným osobám, lebo sú aj takí, ktorí vysielajú signály, že tá polícia ani tie samosprávy to nemajú jednoduché a skôr vyslovujú podporu ako neopodstatnenú kritiku, ktorá nepomáha ani policajtom, mnohých z nás znechucuje tá neopodstatnená politická kritika, ale snažíme sa samozrejme usporiadať aj s tým. Takže na záver toľko, ak máte nejaké otázky, ktoré mi sa páči. Priestor pre vaše otázky, ktoré mi sa páči. Dobrý deň, serem reko Markiza, vy ste pomenovali tie fakty tak, ako sú, len teraz sa snažím pochopiť, čo ďalej, lebo v podstate tí policajti zo dňa na deň nepribudnú, to zabezpečenie technické, personálne, a v podstate ani ten zákon sa zrejme už dovolieb nezmení, neviem ešte, aká bude vôľa po voľbách. Čo teda ďalej? Máme si zvyknúť, že nám tu teraz budú prúdiť desiatky tisíc ľudí? V západnej Európe si na to zvykli, lebo ona nemá výjimu alternatívu, totiž toto sú cieľové krajiny, kde oni smerujú. My sme zatiaľ tranzitnou krajinou, kde nechcú zostať. Tento rok sme prebrali v rámci readmisky, ak sa nemýlim, 800 nelegálnych migrantov od našich českých kolegov. Ani jeden tu nie je prevezený a odídu. Chytia v Nemecku, vrátia Čechom, Češi sa snažia vrátiť tých ľudí nám. Mimochodom táto reťazová readmisia nie je odporúčaná. EU je proti nej, pretože si odovzdávame naozaj ako krabičky od mlieka. Ja nie som politik, pretože nemusím riešiť politické problémy. Ja to mám riešiť odborne. Sú tu, môžeme sa začať s nimi mlátiť na slovensko-maďarskej štátnej hranici, môžeme začať budovať 5-metrové oplotenia, môžeme začať obmedzovať našich občanov,
zaražené voľný pohyb tovaru a služieb na slovensko-maďarskej štátnej hranici, prípadne ďalších, ak to bude nevyhnutné. Myslím, že toto nie je riešenie. Niekoľkokrát sme povedali, bolo vyslovené už aj v verejnom priestore, buď sa šengenské vonkajšie hranice hermeticky uzavrú, alebo sa vyrieši problém politicky v tej krajine pôvodu, odkiaľ utekajú. Keď sa v Sýrii stalo to zemetrasenie, vieme, že mnohí stratili strechu nad hlavou a jednoducho sa vydali na tú cestu smerom do Európy. Dnes už vyžujú aj jedna deti, to nie je tak, že len muži. Je to naozaj zmiešané, niekedy v väčšom, niekedy v menšom pomere, ale je to tak. My ako policajti môžeme robiť len to, čo máme zákonom povolené. To znamená, že budeme robiť všetko preto, aby sa tu žilo naďalej bezpečne. Ten bezpečnostný štandard na Slovensku je mimoriadne vysoký, to treba povedať v porovnaní s inými krajinami. Možno by som jednu štatistiku pripomenul aj bývalým policajným prezidentom, lebo pomerne často sme konfrontovaní, že neprezentujem štatistiky. V 18. ste tu mali zhruba 80 vražd, čo je veľmi vysoké číslo, aj sme vyšli veľmi zle v štatistikách, na čo upozornil UHP, ako tam dobyte za peniaze. Najlepšie mali štatistiku Rakúšania a Češi, 0,7 vražd na 100 000 obyvateľov. My sme na tom čísle dnes, je máme menej ako polovicu. Máme 42 vražd za vlaňajší rok. To znamená, že Slovensko je bezpečnou krajinou. To, že tu strašia niektoré nezodpovedné politické slova osoby v predvolebnej kampani, ja tomu rozumiem. Len keď už priamo klam zavádzajú a podsúvajú širokej verejnosti informácie týkajúce sa práce polície, ktorá neodzrkadluje realitu, alebo vo vzťahu riaditeľov UHCP, tak myslím si, že na to treba reagovať. Čiže pokiaľ ide o riešenie toho problému, tak viac menej na území Slovenska podľa vás sa nejako nedá riešiť konkrétne. Ako odborníci, ktorí sa tomu venujú 20-30 rokov, tam nevidia žiadne iné riešenie, len to zákonné. To zákonné je jasne nalinajkované, čo má robiť polícia, keď sa na našom území objaví nelegálny migrant. Ak cítia potrebu to zmeniť, politici majú na to plné právo. Zasadne parlament, nakreslia nám tie mantinely a my sa budeme pohybovať aj naďalej v rámci nich. Momentálne nemôžeme zatknúť nelegálneho migranta zo Sýrie a umiestniť ho v rámci útvaru policajné zaistenie, tak ako Češi, oni sa na tom popálili a tam nepojedeme to istou cestou, keď vopred vieme mysleli. Pokiaľ ide o to potvrdenie, do akej miery by reálne pomohlo zmena toho zákona, či prípadne aj nediskutujete, lebo teraz sa hovorí v najbližších týždňoch, že bude parlament riešiť či už pediatru alebo trestný zákon, čiže či je možné, že by sme ste sa povedzme teraz využili, jedna zo strán chce zvolať mimoriadnu schôdzu na to, aby ste predložili znovu túto novelu. Tá téma bola aj na pôrade istého vedenia, sme to prezentovali aj pánom premiérovi, my sme to predložili opakovane, tak ako aj v tom máji, tak aj teraz, aj v písomnej podobe. Či to prejde v parlamente, či vôbec zásadne parlament, to ľudia naozaj v tom štáve neviem odhadnúť, ale nám by to zrejme pomohlo, pretože vieme, že niektorí nelegálni migranti na ten papier čakajú. Čiže, ale bude to teda navrhnuté, povedzme, na týchto schôdcach parlamentu ešte pred voľbami? To ja neviem. Pevne dúfam, že to bude vládny návrh v rámci skráteného legislatívneho procesu, tým, že je tam potrebný súhlas aj hlavy štátu. Ja naozaj neviem, ako sa to zachová v tom systéme, ale je dnes zrejme, že robí šarapatu tlačivo, ktoré bolo v 18. zavedené. Paradoxne tá polícia je vystavená kritike, dokonca tu niekde naznačovali nejaké protiprávne konania, pretože zaviedli tlačivo, ktoré nám dnes komplikuje život a policajti nemajú dodržiavať zákon, ktorý oni toho času schválili. Že za to by mohli byť naozaj stíhateľní tí policajti. To, že si dali vlastný gól v roku 2018 niektoré politicky exponované osoby, to áno, nie je problém polície. My ideme podľa zákona, áno, je to nešťastné rozhodnutie, ale práve preto teraz sme sa snažili už máji zrušiť, aby sme vedeli, že do budúcnosti nám bude robiť problém. Pokiaľ ide o nasadenie vojakov, o koľko osob ste žiadali a prečo je problém, lebo v podstate bežne sa ozbrojené sily na toto vyčleňujú a obiu na teda nemáte stanovisko. Žiadali sme o nasadenie 500 vojakov, samozrejme v rôznych smenách. Uvedomujeme si, že samozrejme vojaci nevedia robiť kvalifikovanú prácu policajta, to vedia robiť cudzina, aj toto systémy nevedia nahazovať tie osoby, ale vedia nám pomôcť napríklad v eskortovaní osôb,
a ďalšie obslužné činnosti, ktoré odvenenie našich odborníkov, ktorí sa môžu venovať potom tomu, čo majú. K tomuto ešte jedna otázka, čo sa týka tých dvoch teroristov, či viete byť viac špecificky, o aké prípady išlo? Čo? Zatiaľ nie, akože to sú ľudia, ktorí svietia aj v európskych databázach. A samozrejme, že keďže kontrolujeme každú tú osobu, tak tá osoba zasvietila. V tejto veci sme komunikovali aj s Interpolom, svedmením aj z FBI, aj s cieľovou krajinou s Irakom. Čaká sa na zahraničnú pomoc, dokonca aj ďalšie členské štáty boli oslovené. Tak paradoxne, jedna z tých osob bola z Nemecka, administratívne vyhostená, má záznam ako osoba podozrivá za spáchanie terorizmu, takže slovenská polícia si to robí naozaj poctivo. Preto chcem ísť za všetkých spoluobčanov, aby nie vždy sadli na lep niektorým politickým vyhláseniam, ktoré nemajú reálny základ. A ešte jedna otázka úplne mimo od kolegu. V Žehre bol zásah polície, mal tam byť zadržaný jeden z kandidátov na starostu na doplňujúce voľby. Či viete trošku, máte nejaké vyššie informácie k tomu, prečo bol zadržaný voľbiaci, či viete kontrolovať? Viem o tom prípade, ide o volebnú korupciu a v tomto štádiu sa k tomu nebudeme podrobne vyjadrovať, ale to môžem potvrdiť, že ide o volebnú korupciu. Hajčáková, denník SME. Asi najviac nejakým spôsobom komunikovaná bola situácia v Krtiši. Vy ste tu síce dávali teda tabuľku k celkovému počtu. Tam by sme sa vedeli vlastne vyjadriť, že o akých ľudí tam ide, koľko ich tam vlastne je, lebo prichádzali rôzne informácie o stovkách, 700 a podobne, a v akých podmienkach tam vlastne sú. Konkrétne strana Smer naznačovala s tým, že koľko stravy dostávajú a že tam vlastne ležia na zemi a podobne, že to môže byť vlastne bezpečnostné riziko, tak aby sme to vedeli vysvetliť, ako to vyzerá vlastne v Krtiši a ako je to tam zabezpečené, koľko je tam vlastne ľudí, aký majú status, odkiaľ sú. Takže polícia okrem toho, že zabezpečuje vnútornú bezpečnosť tohto štátu, má zabezpečiť stravovanie nelegálnych migrantov, má odnášať komunálny odpad, má zabezpečovať postele, nejaké karimátky, takže ja neviem, naozaj to očakávame od slovenskej polície, ktorá je poddimenzovaná, ktorá sama nemá vytvorené materiálno-technické podmienky na to, aby dôstojne fungovala, a to sa zanedbalo ostatných 30 rokov. Nemá k dispozícii automobilový park, nemáme malé autobusy, ktoré by sme mali mať hádam do 2 týždňov, sú nám slúbené roky, aby sme mohli pomôcť Maďarom z eskortovaní, nemáme ich čo ani eskortovať. Mám vyriešiť ešte ako Štefan Havran stravovanie nelegálnych migrantov. Roky sa tu nevybudoval jeden dôstojný objekt, keď tu boli nejaké pokusy zo strany sekcie krizového riadenia o nejaké humanitárne centrum v Malackách, tak sa to torpédovalo, kde sa len dalo. Dnes nemáme nič vytvorené a paradoxne v minulosti sme nemali problém s Guantanamo priniesť osoby podozrivé z terorizmu. Nemali sme problém priniesť z Rakúska tých, čo čakajú na posúdenie azylu a napratať ich stovkách do Gabčíkova. Dnes tam máme Ukrajincov. Dnes nemá Slovenská republika vytvorené jednoducho kapacity na to, aby sa o týchto ľudí dôstojne vedela postať. Fakt to má robiť polícia? A ja si myslím, že nie. Také úlohy my neplníme tomto zákona. My zodpovedáme za vnútornú bezpečnosť a to my robíme. A nás sa pýtajú, že prečo leží niektorý migrant na karimátke a prečo má takú alebo onakú stravu. Mimochodom, Sirčania majú financie, oni si nakupujú. Dá sa prosím vám povedať naozaj, že či to zodpovedá tým dátam, ktoré vy ste vlastne dávali, že ide teda najmä o Sirčanov, koľko je tam vlastne ľudí, koľko dní sa tam zdržia, prípadne takéto normálne nejaké štatistické informácie, ktoré... Ja by som sa k tomu vyjadil z pozície viceprezidenta policajného zboru, od ktorého patria aj úrad najvyššej slovenskej policie, rovnako uniformované zložky. Ja by som týmto chcel aj vyjadriť opätovne, tak ako tu bolo predtým povedané, tú vďačnosť všetkým policajtom, teda novým, ktorí sú vo výkone. Tam prebehol samozrejme krízový štáb, od 1.9. je tam mimoriadna situácia, vyhlásime práve na to, aby sme mohli zapojiť aj ostatné zložky na to, aby sme nejaké dôstojné podmienky pre tých migrantov, ktorí sa tam nahávalo zrazu vo veľkých počtoch, od Cipriánu sú to stovky migrantov. To číslo sa pohybuje tak, že mierne narastá a práve preto, že my kvôli tomu, že musíme vybavovať procesne to potvrdenie o zotrvaní, tak sa ten proces zdržiava. Práve chcem pochváliť aj miestne policajné sily krajského riaditeľa, ktorý sa zúčastnil zasadnutia krízového štábu. A tam ide o to, že sme potrebovali oddeliť tým, že už boli veľké počty tých
migrantov, tých migrantov od obyvateľstva, tak aby sme to mali pod kontrolou. Je to tam povolené a tí migranti budú podliehať tej registrácii a lustrácii, o ktorej hovorili aj moji kolegovia. To znamená, že polícia má vždycky v prvom rade na zreteli bezpečnostnú situáciu. A tým, že tam bola vyhlásená mimoriadna situácia, tak to nám práve pomáha to, aby sme, okrem toho, že polícia zabezpečuje pri zadržaní osoby správanie prvý deň do zákona, pokiaľ nie je stotožnená, tak tie ostatné dni v rámci tej mimoriadnej situácie, keďže sa tam zdržia dlhšie, potrebujeme zapojiť aj ostatné dĺžky, sekciu, výzorné vedenia, samosprávy a tak ďalej. Čiže týmto vyjadrujem aj ja poďakovanie všetkým. Ja si myslím, že tam sa konalo promptne. Samozrejme, v dobe sociálnych sietí, keď sa šíria príspevky na Facebooku a keď je politická kampaň, tak nič nie je dostatočne promptne. Ale napriek tomu, rovnako problémy riešia aj zahraničí, my nie sme o nič horší. Napríklad v Nových zámkoch bola obdobná situácia, ale s nižšími počtami migrantov, tam sme práve riešili to, aby neboli tí migranti v strede mesta. A teraz sa pripravuje vysunuté pracovisko cudzinskej polície práve na hasičskej stanici mimo Nových zámkov na vonkajšom okraji. To znamená, aby tá kvalita života tých obyvateľov bola čo najmenej zasiahnutá, ale tam nebolo potrebné vyhlásiť tú mimoriadnu situáciu zatiaľ. Takže uvidíme, ako tie čísla budú narastať. Jedno číslo, pán Peras. My sme mali za týždeň zhruba 2,5 do 3 tisíc nelegálnych migrantov. Maďari majú denne len zadržených 1000. Denne. To je len to, čo zadržia. Keďže som spomínal, čo mi šéf maďarskej policie povedal, že majú nový modus operandi, pekne si pripravia bránu, ktorú obrežú na jednej, na druhej strane, v noci to len otvoria a predehnú tady stovky, oni naháňajú po lesu a po Maďarsku. Takže drvú väčšinu ani nezadržia. A to investovali miliardy do oplotenia, do kamerových reťazcov, viaže im to množstvo policajtov a pohraničiarov. Zriadili novú zložku pohraničná stráž, počty 4000 mužov. Každá vyspelá európska krajina posilňuje vnútornú bezpečnosť aj svoje policajné zbory. Paradoxne, my sme sa vybrali opačnou cestou na základe záverov útvaru hodnoty za peniaze nám od roku 20 znižujú počty. Prepáčte, ale mne sa to veľmi ťažko pomáha. A dovolite ešte trošku tým, zatiaľ, že vlastne tým účelom, že bolo personálne stalo, ja by som trošku vrátil do minulosti a pripomenul ostatným politikom, možno aj funkcionárom, a my sa sa vnútra vstupom do Schengenu sa zrušili kontrola vnútorných hraníc, 1400 policajtov sa prelegrelo v rámci služby policajného zboru. Nábor úradu na Šatilenskej policie bolo aj ponechať tých policajtov v prihraničných regiónoch, pretože sme predpokladali, že tá migračná kríza bola, je a bude v budúcnosti. Následne po toto zrušení aj v roku 2011, ktorý prezident policajného zboru nám zobral 410 policajtov z odberených cudzinskej policie. My sme ich mali 21, dneska je 13. Ak sa pozrieme na to, že máme k tomu 100% nárast legálnej migrácie, 124 tisíc Ukrajincov, ktorých musíme evidenčne riešiť, plus sekundárna migrácia, takže skúste prosím predstaviť, aké je to možnosti. Ja som v minulom roku na krizovom štábe pokrajšieho premiéra jasne povedal, že pokiaľ nenavýši stavy cudzinskej polície, tak prestaneme si podniť svoju, lebo nebudeme ich vedieť. Ktorý nám prikladí 45 tabuliek civilných zamestnancov, čo možno v tej dobe stačilo, dneska nestačí. To znamená, treba myslieť na túto vec, že aj do budúcnosti na to, že tá migrácia musí mať svoj štátu, musí mať svoju osobu, ktorá túto oblasť bude riadiť na úrovni štátu. Takže vidíme to v ostatných krajinách, kde sa vytvárajú zložky, ktoré sa primárne v dostatočných silách dostatkov venujú migrácie. Ešte možno jednu otázku, keď si hovoríš, že vám tlačivo spôsobuje problémy, kde je napísané, že tam musí byť vydané, alebo teda, že ho vydá policaj. Ak by tam bolo teda tá formulácia, že môže, tak v akých prípadoch by sa vlastne nevydávalo možno to tlačivo? Ako by ste si to predstavali, ako by to vyzeralo? Nevydalo sa, by sa musel upravilo interným prepisom a máme, hovoríme o plodoch, o nenavrátiteľných osob, hovoríme o Sivčanoch a ďalšie osob, ktoré nemajú vydávať. Tlačivo, tlačivo vymyslené a vydalo sa kvôli tomu, aby vlastne v rámci slovenského územia bolo jasné, že osoba bola polície riešená, bola preklepnutá a je bezpečnosť neriziková. To znamená, to tlačivo by si dalo len tým osobám, ktoré by boli, to nie je len pre nelegálne migrácie, keď sa tak
prechádzali Slovenskom a jasne vydeklarovali silu pre mňa. Ešte nadviaz, aby som, ale zachytil som na tlačovkách aj obrovskú hlúposť, ktorú je potrebné vydávať. To, že máme tu tlačivo, to, že vydáva slovenská polícia tu tlačivo, to nebude znamenáť, že z celej Európy sa sem môžu vrátiť tí nelegálni migranti, lebo sme to tlačivo vydali. Veď vy máte v rámci readmisky, ktoré nejak nefungujú, hodnoverným, akýmkoľvek hodnoverným spôsobom preukázať, napríklad Češi, keď nám chcú vrátiť niekoho, že prišla z územia SR, napríklad prišla vlakom, má listok, to je hodnoverný spôsob, my by sme mali prevziať to nelegálne migranti. My sme aj prevzali mnohí tento rok 800. Na druhý deň zmiznú a idú opäť do Nemecka. Takže tie readmisné dohody nemajú absolútne žiadny efekt. Takže nikto sa nemusí obávať toho, že to tlačivo bolo vydávané a kvôli tomu tu skončia všetci. Ten doklad, prosím, to nie je povolenie na pobyt. To je evidencia toho, že poslednú policia už preverovala a nepredstaví bezpečnosť tomu dokumentu. Nič viac, nič to neznamená. Čiže žiadne povolenie na pobyt, nikomu sa pobyt nelegalizuje. Tá osoba je stále v statuse nelegálneho migranta, a do momentu, kedy opustí územie Slovenskej republiky, či už dobrovoľne alebo na silu. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ja by som sa chcel spýtať trošku možno takú smiešnú otázku, že je úplne jasné, že tie problémy, o ktorých tu hovoríte, niektorí politici zneužívajú. A to sa ale deje vždy v predvolebnej kampani. Už sa to tu udialo, keď bola tá veľká migračná kríza. A ja mám taký návrh pre vás, že čo keby ste tak skúsili použiť ten rozťahovacie bariéry, pre ktoré by stále Robert Fico a pán Tarniak, keď bola tá kríza, a to sa nedá pomôžiť? Akože to je pre mňa ťažké aj komentovať, že hračkárske nárade používať na zabránenie prekročenia štátnej hranice v dĺžke 655 km a vodné toky sa nedajú prekonať. Veď v Kománe sa nelegálna migrácia realizovala aj cez člny. To znamená, že je to absolútny nezmysel a Maďari to majú 5 metrov vysoké, dvojité a už spomínaným čivami a technikou a nevedia tomu zabrániť, denne tisíce to prekonajú. My tu máme nejakú harmoniku rozťahnú v Bratislave alebo kde v Kománe. Že to vôbec niekto, že takýto nezmysel je schopný posunúť občanom a podsúvať im, že tá polícia alebo ten štát nekoná, alebo mimochodom máme za veľké peniaze zakúpený nejaký nezmysel. Takže mňa to šokuje, že niekto ešte v 21. storočí sadne na lep politicky exponovanej osobe a na takúto blbosť vôbec naletí. To už treba pomenovať veci podľa národy, pretože tá bezpečnostná situácia sa v Európe komplikuje. A najmä tá vnútorná, ani nie tak tá vonkajšia. Naši vojaci nie sú nasadení v zahraničí. Veď sme tu počúvali, že budú mladí muži vysielaní na Ukrajinu bojovať. Však niektorí spanikárili, niektorí rodičia spanikárili. Tie isté politické subjekty šíria tieto narratívy, ako kritizovali opatrenia protipandemické, ako kritizujú teda takým spôsobom rieši polícia nelegálnu migráciu. Je tam veľmi úzko spolupracujú tie európske krajiny. A vždy kritizujú našu prácu v podstate tie isté politické subjekty, ktoré miesto toho, aby vnášali pokoj, kľud a porozumenie do tých vzťahov polícia a občan, tak robia pravý opak. Spochybňujú nás, ale niekedy, keď pozeráme my odborníce až takým smiešným spôsobom, že nám na prvý pohľad je jasné, že je to hlúposť. Ale ten občan je zmetený, on to nemôže vedieť, pretože povie nejaký bývalý trojnásobný minister, že majú ich zatknúť, majú ich tam umiestniť, a bývalá ministerka majú začať spolupracovať s maďarskou políciou. S maďarskou políciou, konkrétne s šéfom polície, nikdy nemá nikto lepšie vzťahy ako ja. Čiže sme priatelia, sme osobní kamaráti. Teraz sme ráno volali, robia všetko preto. Požiadali krajský riaditeľ v Nitre, aby oproti Šiach tú župu zabezpečil intenzívnejšie. Dnes ráno mi volá, že tam posilnili hliadky, lebo tam máme problémy. Takže tá medzinárodná spolupráca funguje lepšie ako kedykoľvek predtým. A hovorí sa, že Maďari to robia na schvál, aby sme tu mali problémy. Áno, počul som, že pustili 1400 prevádzačov, aby nám skomplikovali život. Neviem, či niekto dnes z politickej spolnej osob dokonca nepočúval narratív, že dvaja prezidenti, že v Maďarskej a Slovenskej sa dohodli, lebo Dejčorš to tam niekde organizuje. Aj tie trestnoprávne procesy organizuje, a teraz som sa dozvedel, že aj tú nelegálnu migráciu v podstate on organizuje.
Takže ja neviem, na tomuto ešte niekto dnes sadne a nalep takémuto nezmyslu. Však tí Maďari krvácajú. Veď keď si pozriete, prečo títo páni, trojnásobný premiér, trojnásobný minister Buta, nesadnú do auta, oni nemajú ísť do Veľkého Krtiša. Oni sa majú ísť pozrieť na srbsko-maďarskú štátnu hranicu, tam sa bojuje, tam sa regulérne bojuje. Tam vyzerajú auta ako vo filme Mad Max. Nemajú spätné zrkadlá, sú opancierované a majú mreže na oknách. Treba sa tam ísť pozrieť, ja som tam bol niekoľkokrát. Pán prezident, ešte na margo tých plotov, ja by som rád doplnil, že sú verejne dostupné závery, a teraz nedávno bola aj reportáž o bielorusko-poľskej hranici, ktorá je naozaj zabezpečená ešte impozantnejšie. Tam sú oceľové nosníky tak od seba vzdialené, aby tam neprešla osoba. Okrem toho tam masívne nasadili armádu, pretože bieloruský režim vedie takú hybridnú vojnu, naváža tam tých migrantov, to sa deje masovo a v podstate ani toto není schopné, tento plot není schopný zastaviť tú migráciu. Pripomínam, že existuje aj jedna veľmi dobre zabezpečená hranica na americko-mexickej hranici, kde medzi Spojenými štátmi a Mexikom sú dokonca ešte vyššie betónové ploty. Nedokážu zastaviť tú migráciu ani tam s neskutočným množstvom prostriedkov a síl, takže my si to neklamujeme naozaj našich občanov. Ešte jedno opatrenie k nelegálnej migrácii. Mali sme dlhé roky problémy s nelegálnou migráciou na slovensko-ukrajinskej hranici, ešte pred vojnou, kde sa kšeftovalo, prevádzači nám prevádzali nelegálnych migrantov. Bývalý trojnásobný minister vnútra tam nasadil špeciálnu vojenskú a špeciálnu jednotku policajného zboru, konkrétne limit, ja som bol veľký. Vyslali nás tam, prišli sme tam a na ich najväčšie prekvapenie, tí chlapci nesedeli na mieste, ale normálne sa pohybovali po štátnej hranici a naháňali nelegálnych migrantov. Po týždni nás odtiaľ stiahli. Akože nikto nerozumia tomu na špeciálnej jednotke, že na čo nás tam vyslali, očakávali, že sa zakopeme ako vojaci a budeme čučať v nejakom stane. Chlapci si nacvičovali zelenú techniku a naháňali nelegálnych migrantov a prevádzačov. Vydržali asi tak týždeň a boli účelovo stiahnutí. Môže si nalistovať bývalé vedenie, že aké opatrenia tam prijali. Asi toľko. Tomu boju proti nelegálnej migrácii. Budú posledňovať nejaké spoločné riadky. Nenarušilo to, alebo nemá sa pocit, že tým, že 1400 prevádzačov bolo prepustených na slovo, že by to nejak zvýšilo tú migráciu, alebo že to nejak ovplyvní túto dohodu? Ťažko posúdiť, ale aj tu ide, že ako Maďari tvrdia, že to nebolo účelové, to, že by tvrdia niektoré politické exponované osoby a nejaká stratégia. Jednoducho majú plné väznice, oni nemajú kam umiestňovať ďalších a ďalších prevádzačov. 20% všetkých väzňov sú v Maďarsku prevádzači. Oni tvrdia, že my veľmi intenzívne chytáme tiež, sme jedna z najúspešnejších krajín, ktorý ide o zadržiavanie tých nelegálnych vlastných prevádzačov, že za chvíľu sa nám stane to isté. Maďari pustili tých, ktorí nespáchali ďalšiu pridruženú trestnú činnosť, napríklad to boli len vodiči z bodu A a B ani nevedeli, o čo ide, tých poprepúšťali s podmienkou, že ak sa dopustia ešte raz, bude to priťažujúce okolnosť a samozrejme budú putovať do väzenia. Takže oni to robili z kapacitných dôvodov, jednoducho nevládzu, nemajú kde umiestniť. A napríklad sme to aj kritizovali vo vzťahu Českej republiky ešte v lani, že napríklad česká trestnoprávna úprava neumožňovala hneď väzovne stíhať prevádzača. Tá naša trestnoprávna úprava áno. Oni museli mať ďalšiu podmienku splnenú v tej kvalifikovanej skutkovej podstate napríklad, že sa to dopustil opakovane. A to sa nestávalo. Tí, ktorí prvýkrát chytili, nevedeli bezhodne stíhať. To znamená, ich púšťali. Ale my ich všetkých zadržiavame a stíhame ich bezhodne. Uh-huh. Chcem sa spýtať ďalej, že či nám to policia neplánuje vystavnúť pracovnú skupinu nemeckej policie vo Veľkom Krtiši? Plánujeme, to isté sme spravili v podstate a riešime aj v Šahách, pretože Nové Zámky Nitra nám horela. A viete, to je také, máme 200 cudzinárov plus minus, ktorí vedia robiť tieto opatrenia. Potrebujeme policajtov. Proste náš štát si bude musieť uvedomiť skôr či neskôr, že tá vnútorná bezpečnosť je pomerne drahá komodita, na ceny stúpa každým rokom, v každej krajine. My na nej chceme ušetriť, pretože to sa nedá. Tá bezpečnosť bude drahá. A podľa mňa tí občania si zaslúžia, aby mali mimoriadne vysoký komfort bezpečnosti. A to môže zaručiť polícia. Ak ju poddimenzujú, nedostanú techniku,
nedostanú ľudí, alebo práve nápad, ešte ich zoberieme tých ľudí. Budeme kritizovať ich prácu. Z akadémie máme teraz jednu štúdiu, neviem, či je v písomnej podobe. Pýtali sa študentov, prečo nechcú vstupovať do policajného zboru. A čo si myslíte, čo objevili vo veľkej väčšine? Lebo naši politici kritizujú a dehonestujú prácu polície a nie je to pre nich atraktívne ísť pracovať do prostredia, ktoré je opisované ako toxické, ako mimoriadne ťažké, kde nič nie je, nič nefunguje. Ktorý mladý človek by tam chcel fungovať? Samozrejme, že to neodzrkadluje úplne tú realitu, ale tie podmienky sú naozaj náročné. A my pevne dúfame, že skôr či neskôr sa to uvedomuje politická elita a začne investovať nielen do vonkajšej bezpečnosti, ale aj do tej vnútornej, ktorá krvá sa v celej Európe. Keď sa bavíme o tom materiálnom technickom zabezpečení a o tom jednak, že je podfinancovaný náš zbor, tak koľko policajtov je teda vo veľkom krtiši asi nasadených a dostali napríklad také, že dezinfekčné prostriedky alebo nejaké ochranné prostriedky, lebo tí migranti majú častokrát rôzne choroby, prenosné, že ako sa myslí na bezpečnosť vlastne policajtov? Áno, samozrejme, môžem povedať, že sú dostupné ochranné prostriedky, Polícia však nie vždy používa. Na vysokocentrum podpory sme ju požírať do strom navozené. Aj teraz pracujeme na tom, aby všetci policajti, ktorí pracujú s migrantami, nie na Slovensku a zahraničí, mali písať také ochranné prostriedky. Viete, aký rozdiel medzi českou a slovenskou políciou? Jeden podstatne markantný, ktorý hovorí za všetko. Česká polícia je samozrejme rozpočtovka. Oni si nakladajú so svojimi finančnými prostriedkami, ktoré majú pridelené zo štátneho rozpočtu a plánujú si jednotlivé nákupy kritických komodít, ktoré potrebujú. My sa máme prosiť príslušným sekciám, aby nám kúpili ten materiál, ktorý bytostne potrebujeme k tomu, aby sme mohli plniť naše úlohy zo zákona. A to je ten rozdiel. My financie nemáme. Policajný prezident nevie nakupovať. Ani krajské riaditeľe nevie nakupovať. A to je veľký problém. Záležujem len aj televíziu. Pán prezident, inej téme, dnes je prvý školský deň, čiže gymnázia Teplická sa podarila otvoriť, to je ten podpalač vlády. Chcem sa opýtať, tomuto máte nejaké nové informácie, po prípade, ako vyzerá vyšetrovanie, ten motív, či je známy, či tam dostal, či sa niečo podarilo vybrať, potvrdiť. Nebudem sa k tomu zatiaľ vyjadrovať, dostal som nejaké základné informácie k tomu, ale posledný týždeň som sa na to nepýtal, takže nechcem vám dať neaktuálne, ak vás to konkrétne zaujíma, tak sa obrátime na kolegov. A viem vám dať toľko, koľko vyšetrovateľ uzná za vhodné. Viem, že sa tam vyšetruje stále, bežne to vyšetrovanie, ale že aký je tam výsledok, tak... Čiže to informácie z toho pred týždňa, niečo nové tam uvedelo? No, to sa nedostane, to si hovorí, som zverejný, lebo sú tam nejaké závery, ktoré sú podľa môjho názoru dôležité. Ešte keď som sa mohol opýtať ďalšie k téme, objavili si informácie v kauze vraždy pána Tupého, že tam nemal byť pán Puškár sám. O tomto niečo viete? Pracuje policia s touto verziou, alebo ako ste to píšli? Policia pracuje s touto vyšetracou verziou, ale v tom sa určite neviem vyjadrovať, lebo viem, že je to veľmi citlivý prípad, pracuje sa na tom veľmi intenzívne. Viete, že sme tam boli politicky veľmi intenzívne spochybňovaní a dnes do seba položil, že stávkem tohto skutku sedí vôbec bez tým, že sa s tým stotožili súd na základe predloženej dôkaznej situácie, takže určite nebudem z tejto tlačovky mariť to vyšetrovanie a prezrádzať informácie, ktoré sú náležité z mariť to vyšetrovanie. Môžete aspoň potvrdiť to, že tam teda mala byť ďalšia osoba, ktorá mala podať? To vám nepotvrdím, to je tlačovej konferencie. Ale ani nevyvrátim. Ďakujem, nech sa páči ďalšia otázka. Ak môžu ešte len technicky, vy ste hovorili o investíciách, o akých investíciách ste teda hovorili, čo sa týka finančne, koľko by to reálne potrebovalo polícia, lebo viem, že v posledných rokoch neboli problémy s očkovacími bonusmi a očkovacími lotériami, čiže koľko reálne polícia žiadala. Ako číslo vám nepoviem, samozrejme, že to máme vyjadané konkrétne, sú stovky miliónov, ak sa bavíme o všetkom, čo policajný zbor potrebuje. A mali sme tam pripravených niekoľko variant, ktoré sa rokovali aj na úrovni bývalého premiéra, aj ministra financií. Zatiaľ sa tie rokovania a závery nenapĺňajú. Teraz sa nám to rozhýbalo aj v týchto ťažkých časoch. Musím povedať, že s pánom premiérom ministrom vnútra sa tam niektoré veci pohli v tej materiálno-technickej oblasti. Tak ale samozrejme, vy neviete dobehnúť za pár mesiacov to, čo sa tu 30 rokov zanedbalo.
A ešte dve čísla, pokiaľ z tých 25 tisíc zhruba zachytených, koľko je reálne aktuálne na Slovensku zhruba a koľko z tých 25 tisíc na Slovensku tento rok žiadalo azyl? O azylu požiadali dvaja Sýrčania, odpovedal opakovanie, to som dal zopakujem ešte raz z cieľovou krajinou, nie je Slovensko, že každý komunikácii s nezadným migrantom je bol informovaný o tom, že je možné požiadať na Slovensku medzinárodnú ochranu, v zásade, aby sme dovolili ten správa. A aktuálne, koľko na Slovensku, hovoríme, že každý 27 tisíc, ktorí sme riešili do minulého dokonca Sýrča tohto, tak na Slovensku sa reálne môže nachádzať okolo 1500 migrantov. To sú tí, ktorí budú na trase alebo reálne spracované v rámci celého úseku hranice. A to je teda 27, lebo na tom grafiku bolo 24 a bol, čiže aktuálne je to už 27. Áno, je nejaké za priemer 500 ľudí. Ale je úplne výrazným spôsobom. To treba dodať, že prídu im, my nie sme cieľová destinácia. Ešte mám nejaké otázky. Dámy a páni, ďakujem za pozornosť a prajem na technickú.